Ty Star Wars. Ty si Star Wars. Ty máš To nie je tričko. Star Wars, ale Star Wars, kurva, už sa to naučil. Star Wars. To máš Star Trek tričko, nie? On je tu Američan. Starbucks. Star Trek, ty kokos. On je tu Američan. To má rád. Ja som Američan, áno. Si Američan? Áno. Hej, piču. Hej. Prestan si Američan, raz na Slovensku. Tým debilným jablkom. Dobre. Star Wars. Hlboké sústredenie. Stargate. Ideme filozofovať, keď Tak sa hudba, striham. prečo dobre, sa ku mne bude moja psychická podpora. Á, Joe. Dobre si miesto. Ja by som povedal, že už je hotovo. Je to fajn. Je to tak. Ríšo, ty choď preč. Tomu na čo stáva. Dobre. Trošku to je myš, čo sa stane. Neuverím, nie určite. Tak, ale to sa môže rýchlo zmeniť. Nie, daj trošku nie. Ešte tam mu Vlad odstáva. Tak, výborne. A poďte, kto to už Vieš už o tom, že toto môžeme dať do reklamy, ak strihaš ľudí. Môžeš. Chris, No. jedni ťa svoj mobil a pustí niečo normálne, prosím ťa. Môj mobil? Ale to potom. Daj ten svoj mobil do reprákov a pustí niečo normálnu hudbu. Akú hudbu chceš? No, dobre to vieš. Avenged? ACDC skús, máš tam ACDC? Nemáme ACDC. Tam mám len disco Jaký je stráčky. tvoj obľúbený interpret, Aďo? Aďo. Camerton? Kubo, dneska vieš, že som zjebaný. To nevadí. A obľúbený. No ale povedz to, máš tu plno fanúšikov. Ešte raz Ale ty otázku. to... Ty musíš povedať to už len kvôli tomu, že by sme sa zasmiali. A Fajn. ešte raz, Aďo, aký je tvoj obľúbený interpret? A to fakt neviem, ja mám veľa Povedz obľúbený. Camerton do piče. Dobre, Camerton. Nie, to Ale ešte to raz. však oduševnenie. Aďo, jaký je tvoj obľúbený interpret? Camerton? Výborné. Ale takže James? James Camerton. Tak. Paráda. Ty vieš. Tá znaje. Pamätám. Iba v nalátke si bol, nie? Len na látke. Jak teraz? Boha, tu čo máš za vši? Tu sa volajú vlasy. To zgeluje. Nie, vši sa volajú vši. Ale vlasy volajú ako vlasy. Ty voláš vlasy vši? Lebo nemáš vlasy, ale vši. To nechce vôbec Počkaj, mení pozíciu. Len bacha na stročeku, keď mu potiahneš No tak takú plešku a bude Veď to vôbec nechce zaviesť strihať. smenou. Chápeš tam tá strana normálne. Máš tak goloválne. S dovolením. S dovolením. Ja viem. Ja som taký chamakter celkovo. Ale Gregor bola stavka, že ďalšie ktoré je ty. Čo môj? Že keď sa ja odstrihám, pôjdeš si strihať ty. Ani piči. Taká bola stavka. Ja som... Ty vieš von na pol hodinku. To vyže okočil. Stojíte mi na dráte. Nestojte na drate. Stojíte mu na kábli. Aďo, ako sa zatiaľ cítiš? Nepríjemne. Tak to sa te Boha, ale nedivím. všetci si to natáčajte, jak si tu striha vlasy, ty kokos. Chcem bať. Neboj sa, nevyzerá tak strašne. Ale zatiaľ si darí, Toto tu vlasy mu daj. A čo, vybili sa batérky, či čo, že už konec? Daríš, Tomáš. To neviem. To vyzerá fajn. No neviem. Nie, už nevyzerá To nechce strihať toto tu vlasy. To na gelky hovorí. Na gelky. Prečo mu to nechce strihať, mi vysvetli. Nechaj mu na Skrillexa, že polka hlava vyholená, a druhá nie. Tak, na Skrillexa ho daj. My chceme na semičku deviatku. Aďo, ale chce to zmenu dajakú, počúvaj. Tak to daj. Experiment. Experiment 626. Lilo a Stitch. Hej, že Skrillex je dobrý nápad, tiež si myslím. Musím ti to ostrihať, ty vole. Pomeď skanom všetci. Skrillex, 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 Skrillex. To je iba dôležitý. Nehlasujeme. Ale to je... Odkiaľ to je demokracia? To je monarcha, či sa Gregor, si ďalší pán na holenie, vieš o tom. Hej, Čudem sa holiť. žirafkorn, Nie, do piči, žiadny žiraf. girafekorn, Prestaň. žiraforožec. Ani to? Po tebe. To tak mám vidieť, že to som nechali, keď sa si neplatil. Možná si tam dáva. Toto je voda čistá.
Ja si neobesím. Kuba! Vlastne rastu, kde mám strašne rád. Nie, jeszcze tam... Život je plný možností. Gdzie je łopata? My sa smejte, ale ja som profi. Ja idem na okejku hrať. Môžem? A gdzie je Benku? Zlá. Nie, to nechcem, ja som... Počuo, čo? Ja idem hrať na okejku. A tuto, že ho, ako môže? Počkaj, trochu vlasy dole. Počkej, Berry kameruje. Víš, kameruje. Chris kameruje. Chris kameruje. Ja viem. Ja som pomocný kaderík. A s čím ako si pomocný? Vlasy. Boha sa ne... Ej, dávaj. Čisto BM. To nevíš, Karel. Ty ber hokejku. Nie, nevidí nič. Maďo, ty jak nový človek teraz. Ešte lepšie alebo horší? Nie jak nový človek, jak človek. Jak človek, tak. Prečo to Kuba, každý brajter si haní. Zase kosa strojček. Čo? Harry Potter? Nezjav, čo ti šíje? To máš vysovací ony. Aké máš schopnosti, ani ty vole. Čo ti jebe, to čo je, ty kokos? Ja môžem tak, nie, ja môžem tak kvákať do krku. Nekvakaj, hej. Tu sranda končí. Máme ti nekaj čo vzadu. Chceš kvakať? No kvakni. To je na to, podľa mňa. Hej no, lenže je to trošku také sadomaso. Ciga. To bude podcast toho jedinu. Poď Gregor, dačo povedz. Si kokot. Aj ty. Dačo, Voláčo. dačo, Voláčo. voláčo. Tá sa poser. Poznáš to také razy dačo tak, neviem. Á, došlo. Sorry. Čo je tu dole? Nemusíš tam. Ešte zajebe. Nie. Malo vodky, veľa džusu? Hej. Napravdu som chlapec. Jak ty chlape, že mám 20 rokov? Ešte nemáš 20. Počúvaj, Mišo, späť to si natečovali. Voda mi to stavec. Nie, včera to nie je. Ja neviem také ďalej. Aďo, vieš o tom, že video tvoje už má 10 minút za chvíľu? Ja mám husté vlasy, no tak. No, ty máš vlasy ako opičak. Buď radšej, že než dopad do kalihov. Ale kamerám to išlo tak fajne. Daj si to trocha vody na to. Počkaj, šampáň, Si mi omokryl iPhone.
Daj sa. Je to dobre zatiaľ. Čo je pre bláza? Ešte lagu daj. Ty, to sú. No, čo? Daj tam nejaký rok, prosím ťa. Mám vypnúť? Daj tam nejaký rok, prosím.